V tomto videu sa naučíme, ako pridať služby a ako ich zaradiť do kategórií. V hlavnom paneli kliknite na služby, v pravom hornom rohu na pridať službu. Vyplňte názov služby, potom si prejdite vedľa na kategóriu služieb. Keďže ešte nemáme žiadne vytvorené, jednu si teraz vytvoríme. V ďalšom kroku vyplňte cenu, dĺžku trvania služby a prestávku po nej. Môžete si zvoliť platbu vopred za danú službu alebo zálohu. Ak je vaša služba skupinová, v dodatočných nastaveniach si ju viete zmeniť. Nezabudnite si tieto zmeny uložiť. Teraz si ukážeme vytvorenie kategórií. Kliknite hore na kategóriu služieb. Tu už je viditeľná kategória, ktorú ste pred chvíľou nahodili. V pravom hornom rohu kliknite na pridanie kategórie a pomenujte ju podľa seba. Teraz kliknite hore na služby, dajte službu upraviť a zaraďte ju do vami vytvorenej kategórie. Zmeny nezabudnite opäť uložiť. Takto si viete zaradiť už nahodené služby do kategórií. Môžete to urobiť aj opačne a najprv si vytvorte kategórie, následne služby. Môžete si teraz skontrolovať, ako vyzerá váš online formulár. Tu vidíte význam kategórií. Je vhodné ich vytvoriť, ak ponúkate viac rôznych služieb. Pre vašich zákazníkov bude váš formulár prehľadnejší.